Starodávny gazdovský dom zachovaný v pôvodnom štýle je v dnešnej uponáhľanej dobe úplnou raritou. My sme však taký pravý sedliacky predsa len našli v rámci slovenských národných slávností v Bátskom Petrovci u pána Michala Speváka. Závan minulosti a spomienky na starých rodičov pocítite i hneď, ako otvoríte bránu domu. Toto rodinné múzeum v podobe starorodičovskej izby sídli v budove postavenej v roku 1907. Izba je plná zachovaných až storočných vecí dôkladne poukladaných a starostlivo opatrovaných. Najstarší predmet zachovaní v tejto izbe je táto rodinná Biblia z roku 1746. Trochu mladší je tento evanielický spevník. Najskôr sa vám pohľad určite pristaví na sedliackej peci s lavičkou. Dve masívne, vkusne vzorkované skrine by ste taktiež neprehliadli. Patrili Michalovej starej mame. Po jej otvorení sa vám vynorí obraz spracovávania konopí v podobe úhľadne naukladaných uterákov či obrusov. Zachovali sa aj košele, ba dokonca svadobné šaty a oblek. No a ako by to bolo, keby takáto izba neodkrývala aj bohatstvo starých rodinných fotografií. Tu sú rodinné fotografie, rad rodinných fotografií a najstaršia podľa mňa je táto fotografia. Ona je spred prvej svetovej vojne podľa mňa, lebo ak bol obyčaj taký, že sa pred domom maľovali, keď zakončili dom. Tento dom je už urobený 1907, ale už aj tieto stromy nariastené 3-4 roky majú. Takže to môže byť pred prvou svetovou vojnou. Táto stará mať všetko toto zachovala a tu máme kompozíciu vojakov v 20. storočí, naša rodina. Starý otec Rakúsko-Uhorsko. Otec kráľovstvo Juhoslávie, ja socialistická, deti Zväzová republika. Pán Spevák sa o tieto vzácne priestory poctivo stará a tvrdí, že kým bude on a jeho deti žiť, ani jeden kúsok nepredá. Veď kvôli tomu, aby si ich v celej svojej kráse pozreli, izbu navštevujú delegáti, obchodníci a veľvyslanci z celého sveta. Je známa na všetkých kontinentoch okrem Južnej Ameriky. O izbe sa písalo po slovensky, srbsky, nemecky a anglicky a s úspechom či obdivom sa stretla aj v mnohých televíznych programoch. Všetci, čo chodili sem, sa dobre cítili. Akože uľavilo im, ako každý sa vrácal do detstva, do svojej minulosti. Zrodenie tejto izby sa datuje od 90. rokov 20. storočia a verejnosti bola predstavená v roku 1999. Prvým hosťom v nej bol vtedajší minister kultúry Slovenskej republiky Milan Kňažko.